Ja chcem, ty chceš, on, ona, ono chce, my chceme, vy chcete, oni chcú. Ja musím, ty musíš, on, ona, ono musí, my musíme, vy musíte, oni musia. Ja môžem, ty môžeš, on, ona, ono môže, my môžeme, vy môžete, oni môžu. Ja viem, ty vieš, on, ona, ono vie, my vieme, vy viete, oni vedia. Ja smiem, ty smieš, on, ona, ono smie, my smieme, vy smiete, oni smú.